10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ačko beží. Bčko má 20 sekúnd do štartu. 15. 1, 6. Ačko 2, 1, štart. 3, 2, 1, 5, štart! C-čko 4, 1, štart! A-čko 3, 2, 1, štart! 2 sekundy, 1, štart! C-čko 2, A-čko, štart! A-čko stoj! Dobre. Môžeme ísť Bčko teraz. A Cčko. Už to. 10 sekúnd, 9, 8, 7, 8, 5, 4. Bčko hneď za nimi. 2, 1. Ačko vyráža. Bčko takisto. Cčko 2. A dobre Cčko. Prilbu v DP, pretože bez nej vás organizátori nepustia ďalej. Čiže nie len násadiť, ale aj zapnúť. Tak ja nám to odsýpa. A DJ hrá veľmi dobre. Bečko 1, go!
pripraviť sa Ačkom s Pčkom, idú takmer na rovnako. A aj B, go! Ačko, 3! A go!
Karola pivovarníka. To je pivovarník mladší, alebo akom ste rodinnom spojení. Takže mladší. Cieli už aj bývalé číslo policie. Ja sa čokom ešte. Policajné číslo, dobre, Želasko. Gratulujeme, hodina 14. Prichádza Mikuláš Bugis. Pozdravujeme. Z kategórie Masters. A prirútila sa aj stovka, skoro stovkou. Gabriel Šarek a takisto Tomáš Tomčík. Silný sprint Ľubomíra Glinského. A 160. Ďalšia štátka. Vás do žrebovania, takže zastavte sa aj v stánku Tempus. Kde vás čaká tento pekný, krásny Renault? Myslím, že Megane, tak sa nemýlim. Mýlim sa? Nemýlim, výborné. Takže zapíšte sa a môžete vyhrať. A v cieli ďalšia štafeta. A v cieli aj Richard Klein. A v cieli aj Richard Vojna. A v cieli aj Lukáš Horák. A? Pán Engler. Zase niekto má veľa energie. Daniel Tabačko si ušetril náš sprint. Jan Kysel. Jan Dračka je už v cieli. Takisto Marek Kolárčík. Sa blíži a teraz pretína pod hodina 20 to dal. Peter Birčák. Máme tu ďalšiu štafetu. 337. Rapoš. 135. No takisto. Jan Štrempl. Richard Križan. Veľa energie zostalo Vladimirovi Gajdošovi.